A to už mám doma. Tieto zober. Zoberme všetky. Toto. A ešte, to sú všetky? Áno, 3 druhy sú. Takže, dobre? Boli sme v Lidlu a kúpili sme tieto 3 moči. Spravíme si ochutnávku spoločne s Larou. Takže, ktoré vyberieme prvé? Toto. Ktoré? Liči? Liči strawberry. To by som nechal na konci, lebo to môže byť podľa mňa najlepšie. Ja by som začal s týmto. Keď Lara to otvorí, nech to robia na tých reklamách. Môžeš to otvoriť. Je to studené, takže no, najprv to rozbalíme. Počkaj, Lara. Rozbalíme. Takto. No, spravíme si ochutnávku, ale cítiš niečo? Ochutnávame teraz toto Black Sesame Flowers. Aj Sunny by chcel. Musíš poriadne do toho hríznúť. Jaké to je? Dobre. Určite. Jakú to má chuť? Sledujte tú konzistenciu. No, dávam na 7. 7 bodov z 1 z 10. Môže byť? Poď sem. To je moja sestra, ona dochutná toto. Ochutná to. Aj sa nechce. No čo? Nemá to nejakú špecifickú chuť? No. Teraz ideme na citrónové moči. No tak otváraj citrónové moči. Ale pomaličky. No, máme. Jako je, že je to dobré, ale 4. Ukáž mi to. Prečo? Ináč, moja obľúbená zmrzlina je citrónová. Toto chutí. Dobre, toto je sladčie. Čo je ešte lepšie? To je lepšie? No. OK. Ideme teraz na... To by bolo najlepšie. No. Ja mám veľmi rád ináč liči. A ja mám veľmi rada Ale to je super, lebo to je plnené z ináč, s zmrzlinou. Áno. Dobre. Dobre. No me to roztekne. Pomaličky. To balenie ináč nie je dobré. Hm? 10 bodov. Fakt? Nie, 9. Dobre to je. To je najlepšie zo všetkých. No. Vidím, bieža. To za to, že sa to roztápa v rukách. Toto je najlepšie. Asi si dáva aj toho. Ale aj citrónové mi chutí na to, mám na citrón. A mne zase toto chutí s týmto. Ktoré? Len pomaličky to je, Lara. Pomaličky to je.
hodnotil by som to, že na 3. mieste by som dal toto. Na 3. Na 2. miesto toto. A na 1. miesto toto. Ale ináč bijú sa medzi sebou, len mám rád citrón, takže preto to dal na 2. miesto. Takže stálo to nejakých do 3 €, 2,90 €. Budúcu chutnávku spravíme dubajskú čokoládu.